I love you. I love you. Jaj. Zase. Tuto líčko, zase jaj, I love you. I love you. Áno, joj. Áno. I love you. Joj, všetko dobre to hovoríš, dobre, tak. No, I love you. No. Trpezlivosť treba veľkú. I love you. I love you. Áno. A ešte ťa naučíme. Obsah štvorca nad preponou pravouhlého trojuholníka sa rovná súčtu obsahu štvorcov nad jeho odvesnami. No zopakuj. Tak, ešte raz. Jaj, mama ti nevie tie ponožky dať tak, aby ti bolo teplo. Ona ti to dáva tak, aby to bolo pekne. A my sa na to môžeme vysrať, keď nám je zima, povie Sofinka. Nehovor vysrať. Vykadiť. I love you. You. Áno, you. I love you. I love you. Áno, ja ti rozprávaš ako veľká už. I love you. I love you. Ahoj.